Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Nakata slovensky, kde sa naučíte, ako počítať, čítať JavaScript. Sme v kapitole asynchronné programovanie, presnejšie asynchronné programovanie a set timeout. Čaká nás kapitola 2, ja som tu kapitolu 2 pred chvíľou vyriešil, ale urobil som chybu pri tom grafickom znázorňovaní, keď som prehodil funkcie printful, printbar, takže to natočím ešte raz. Najskôr si teda vytvorím dve premenné. No to bude referencia na funkciu. Úlohou prvej funkcie bude vytlačiť do konzoly text foo. A úlohou druhej funkcie, ktorej definícia začína na riadku 4, bude vytlačiť do konzoly text bar, print bar. Dám tam referenciu. Ešte si vytvorím premennú i. To bude naše počítadlo. Začína od 0. Máme tu cyklus while. 0 je menšie ako 3000. Hneď to ičko zvýšime o 1000. A zamáleme funkciu setTimeOut. Táto funkcia nie je funkciou JavaScriptu, je to funkcia aplikačného rozhrania, webového aplikačného rozhrania časovača, kde odošleme callback a čas. Takže callback bude vytlač foo a čas bude 1000 milisekúnd. 1000 je menšie ako 3000, takže zvyšujeme tú premennú na 2000 a s touto hodnotou časovača pošleme do toho web API znova ten istý callback, ale iný časovač. 2000 je menej ako 3000, takže i ešte zvýšime na 3000. A opäť pošleme do web API ten istý callback, tento raz s hodnotou 3000. 3000 už nie je menej ako 3000, takže si to môžeme ukázať. Tu vidíte tú chybu, ako som urobil, keď som to skúšal predtým. Mám tu 3x b, má tam byť 3x f, pretože voláme na úvod funkciu print foo. Takže vytvoríme si to aplikačné rozhranie pre časovač. Nesmieme sa pomýliť, voláme setTimeOut s argumentom vytlač foo. Budem si to označovať ako f a na úvod bola hodnota toho časovača 1000 milisekúnd. Potom znova sme to volali s hodnotou 2000. Znova ten istý callback s hodnotou 3000 milisekúnd. To číslo nám určuje minimálny čas, po ktorom sa môže presunúť ten callback z fronty volaní pomocou event loopu do zásobníka volaní. Toto je web API časovača. Tých webových aplikácií, webových aplikačných rozhraní je viacej. My sa zaujímame o aplikačné rozhranie časovača. Zatiaľ nám to stačí. Môžeme sa vrátiť ku písaniu programu. I zvýšime o 50. Takže primitívna číselná hodnota 3050. A ďalší cyklus while. I okamžite znižujeme o 1000, takže hodnota je 2050. A do toho webového aplikačného rozhrania pošleme tento raz callback vytlač bar a i bude mať hodnotu 2050. To musím najskôr znížiť s takou hodnotou časovača, to tam pôjde. Ideme testovať podmienku. 2050 je väčšia hodnota ako 0. Znižíme ju teda na riadku 14 o 1000. A s takouto hodnotou pošleme do toho webového aplikačného rozhrania ten callback a hodnotu časovača.
Stále je to väčšie ako 0, môžeme stále znižovať o tisícku, takže bude tu tento raz už 50 aj s touto hodnotou. Pošleme ten callback do webového aplikačného zhrania časovača. 50 je stále väčšia ako 0, 50 minus 1000 je minus 950. Hodnota toho časovača môže byť aj záporná, znamená to, že vykonaj sa pred všetkými väčšími číslami, všetkými kladnými číslami. Hodnota časovača môže byť aj 0. Takže naposledy pošleme ten callback do webového aplikačného zhrania, pretože minus 950 už nie je väčší. Väčšia hodnota ako 0. Ideme si to teraz znázorniť, čo to tam všetko bolo. Tak začali sme od hodnoty 2050. A voláme ten callback bar, alebo budeme používať callback bar. Takže bar a prvá hodnota bola 2050 milisekúnd. Znižili sme to potom o tisícku. Takže 1050. Ďalšie zníženie nám dostalo náš dostal na 50 a posledné, možno že prekvapujúco, až na hodnotu minus 950. Teraz si vytvoríme frontu alebo rad spätných volaní, kde sa budú tie callbacky umiestňovať podľa toho, ktorý časovač prvý skončí. Najskôr skončí tento časovač, takže callback vytlač bu, potom tento časovač, opäť vytlač bu, nasleduje vytlač fu, vytlač bu, usporiadame to podľa veľkosti, od najmenšieho po najväčšiu hodnotu časovača, vytlač fu a ešte dve, vytlač bu a posledné vytlač fu. Tu funguje event loop, slučka udalosti, ktorá sleduje, či je prázdny zásobník volaní. Ak je prázdny, tak tam môže presunúť ten callback z fronty volaní. No a pretože tu nie je žiadna navratová hodnota z toho volania funkcie, žiadny navratový riadok, jednoducho chceme vykonať funkciu a koniec, tak vo vakate vyzerá ten zásobník volaní prázdny, ale v skutočnosti tam sa niečo deje. Videli by sme to, keby sme používali vývojárske nástroje pre Google Chrome konzole, by sme videli názov tej funkcie, názov toho callbacku, že tam naozaj v tom zásobníku je a že sa vykonáva. No tak je čas minus 950, event loop nám presúva do toho call stacku funkciu vytlač bar. My vizuálne tu nevidíme nič kvôli tomu, ako Vakata pracuje s tým zásobníkom volaní, že tam dáva navratové riadky. No a teraz sa nechceme vrátiť nič nikde. Chceme vykonať tú funkciu a koniec. Ale ten frame, ktorý sa vytvára pri volaní každej funkcie, si musíme robiť, takže vytvárame nový frame. Je čas minus 950, callback je vytlač bar, takže do konzoly tlačíme bar. Nedávame žiadne úvozovky, aj keď je to text, tlačíme bar. Vždy musíme zničiť frame. Tie framey budú stále prázdne, nemáme žiadne lokálne premenné. Teraz event loop presúva do zásobníka volaní funkciu vytlač bar. Tento raz je čas 50. Takže vytvárame nový frame a tlačíme do konzoly znovu bar. Ničíme frame. Čas sa posunul na tisícku. A to je funkcia print foo. Vytlač foo. Vytvárame nový frame a do konzoly tlačíme foo. Ničíme frame. Tento raz
ideme pracovať s funkciou bar, ktorá patrí k časovaču 1050 milisekúnd. Takže vytvárame nový frame a tlačíme bar. Ničíme frame. Čas sa posunul, alebo nie čas, ale to, čo sa presunie z fronty udalosti, z fronty spätných volaní do zásobníka volaní pomocou event loopu, je callback, ktorý sa dostal do toho, do tej fronty s časom minus 950, 50, 1000, 1050, čas 2000. Vytvárame nový frame, a bol to callback vytlač fu, takže do konzoly tlačíme fu. Ničíme frame. A na akom sme čase? Minus 950, 50, 1000, 1050, 2000, 2050. To je vytlač bar. Vytvárame nový frame a tlačíme do konzoly bar. Ničíme frame. Opäť vytvárame nový frame. A naposledy, myslím, že už sme v čase 3000, a to zodpovedá callbacku vytlač fu. Takže do konzoly tlačíme fu. Ničíme frame a dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.